G2A, link dole v popise, chodí si kúpiť na Vianoce nejaké hry, napríklad Day Before. Ja už hrám, som prešiel. Day Before hráš? Ja som to štúdiu nahlásil a zbankrotovalo. Ďakujem, G2A, link dole v popise, majte sa. Dnešné video je ikonickým momentom v našej chili tvorbe, pretože vám chceme predstaviť naše vlastné chili omáčky. Spojili sme sa s chalanmi z Muerta Chili, ktorí vo svojom voľnom čase vytvárajú naozaj chutné a unikátne chili omáčky a chili produkty. Minulý rok nám dokonca nejaké produkty poslali, my sme ich otestovali na video, môžete si ho nájsť u mňa na YouTube. A tento rok sme si povedali, že kokos, mohli by sme skúsiť vytvoriť nejaké naše omáčky v spolupráci s nimi. A tak sa nám podarilo zrealizovať tieto 3 omáčky, ktoré môžete vidieť na stole. Máme tu prvú omáčku, ktorá sa volá Tropical Heat. Je to omáčka s biomangom, s limetkovou šťavou a s Trinidad Scorpion Moruga papričkami. Táto je vlastne vytvorená podľa mojich predstav, podľa mňa. Túto som tak nejak režíroval, keď tak mám povedať. Ďalšia je Hell's Pizza, to je taká moja signature omáčka. Má to rajčinový základ, sú tam habanero chili papričky, olivy tam sú a provenzálske korenie. A tretia, finálna, Selassie, to je Smoked Pain. Toto je veľký brutál. Je to naša taká spoločná omáčka, ktorá je najsilnejšia z týchto troch. Dokonca chalani, keď tu boli, tak povedali, že oni už je na nich moc silná. Že pre nich to proste, že nemajú radi ju ochutnávať, lebo je pre nich moc silná. Ani jedna z týchto omáčok není taká octová, kyslá, ani jedna z týchto omáčok nepreráža štiplavosť chuť tej danej omáčky. A dám ruku do ohňa za to, že každá jedna z týchto omáček vám bude chutiť a že ani jeden z vás nepovie, že sme vytvorili nejaký odpadek. Nejaké hovno. Dali sme vyrobiť obmedzený počet kusov týchto omáčiek, o ktorom sme si úprimne mysleli, že sa do konca roka nevypredá a že to bude tak, že možno polovica sa predá. Opak bol pravdou, za 24 hodín vďaka môjmu instagramovému postu a Selassieho videu ste všetky omáčky vykúpili, čiže pri nahrávaní tohto videa už nie sú skladom, ale chalani z Muerta Chili povedali, že koncom januára sa budú snažiť ich zase naskladniť, čiže určite sledujte ich Instagram a takisto naše sociálne siete, budeme vás tam informovať o priebehu a či sú teda naskladnené, lebo boli by sme radi, keby čo najviac z vás malo možnosť tento náš produkt ochutnať, keďže 2 roky sledujete našu chili sériu a myslím si, že sme vytvorili nejakú komunitu, ktorá by si zaslúžila vyskúšať tento produkt. Samozrejme vám veľmi ďakujeme, veľmi nás to potešilo, prekvapilo a tak nám to možno aj otvorilo oči, že predsa len tá nejaká komunita tu ešte stále existuje na tomto československom YouTube a že to nie je všetko len o TikTokoch a o pičovinách, o ceckatých kurvách. Dobre, ja si myslím, že sme povedali asi všetko, čo by ste potrebovali vedieť a môžeme ísť ochutnať tieto omáčky a možno vám ich tak viacej priblížiť, aby ste si, keď tak možno sa rozhodli, že ktorá je taká pre vás a keď ich doskladníme, si ich viete objednať. A samozrejme ľudia, ktorí si stihli objednať omáčky, prosím vás, dajte nám feedback, chceme vedieť, čo si o nich vymyslíte a že či je to len taká nejaká naša delúzia, že tie produkty sú dobré, alebo naozaj sme vytvorili v spolupráci teda s chalami, my nie dvaja, ale chalani z Muerta Chili vytvorili podľa našich predstav niečo, čo je úžasné. Začal by som prvou chili omáčkou, Tropical Heat. Je to vlastne chili omáčka vytvorená teda podľa mojich predstav, je taká exotická, svieža, je tam mango, limetka, je tam Trinidad Scorpion Moruga. Štiplavosť nie je úplne taká, ako som ja chcel, ale je to asi aj lepšie, lebo to tak chutnejšie vyšlo, nepreráža to chuť toho manga a tej limetky a myslím si, že táto omáčka bude ľuďom možno najviac chutiť, lebo je taká najviac unikátna, čo sa týka toho spojenia asi. Etikety na tieto chili omáčky nám robila Tali Art, poslali sme jej vlastne také naše skice, ktoré sme vymysleli a ona to pretvorila do reality a vyšlo to mega krásne. My sme niekoľkokrát testovali tie omáčky, kým sme urobili finálnu verziu, myslím, že 4-krát sme ich otáčali, museli už mať chalani nervy. Mali. Ja som dokonca niekoľkokrát aj zabudol prevziať zásilku, než sa to vrátilo naspäť. Fakt sme si na tom dali záležať aj my, aj chalani a samozrejme aj Tali, ktorá nám robila art. Na zdravie, Selassie. Mám z toho mega radosť. Heat.
Je nejaká štiplavejšia, ne? Nezdá sa ti? Tak je taká údernejšia. Táto omáčka bude ideálna ku grilovačkám nejakým letným, že si spraviť nejaký ananásovo-krevetový špíz. Čo ti Tieto omáčky sú automaticky 10 z 10. Poviem to úprimne, za tie 2 roky, čo sme tecovali omáčky, som nemal lepšiu omáčku, jak sú tieto. Nemal. Tento januárový drop sa budú dať znova kúpiť Tropical Heat, pizza a barbecue. Pizza? Treba to proste stihnúť. No dobre, môžeme ísť na druhú. Jak hodnotíš túto omáčku? Ja? Aha. No, štipavosť je taká, že... Ty by si ju chcel viac, ne? Ty by si ju chcel viac. Áno, ja som chorý. 7 z 10 ja si dávam túto, že štiplavosť. Chuťovo je proste najlepšia, aká kedy mohla byť. Tam sa nedá diskutovať. A obal, to isté, posúďte sami. Hell's Pizza, moja signature omáčka. Milujem jej vôňu, proste je to jak bolonská omáčka. Keď som asi prišiel s touto kombináciou, tak som bol, že ty kokos, to je svojím spôsobom celkom také, že všedné, ale zaujímavé, lebo nemali sme žiadnu omáčku, ktorá by sa držala takéhoto bylinkového štýlu. Ešte sme si potom hovorili, že niečo by tam možno chcelo dodať a vtedy sme sa vlastne si povedali, že čierne olivy, alebo áno, olivy. Oni nám to navrhli, nie? Hej. Že niečo tam ešte dodať, nech to má troška takú väčšiu chuť. Je tam vlastne rajčinový základ, má táto omáčka, čili papričky habanero, čierne olivy, balzamiko tam je, bazálka, olivový olej, rozmarín, oregano. Ja som hovoril, že toto je presne štýl omáčky, ktorý by som si dal k toastom. Nejaké šunkovo-syrové toasty alebo pepperoni toasty a k tomu si dať túto omáčku. Druhú verziu tejto omáčky si ja dávam tu v štúdiu na pizzu. Let's go. Mňam. Kámo, táto píše. Táto píše, kámo. Táto tak štegli. Štípe viac menej na jazyku a na hornom podnebi extrémne ma štekli. Ale tým, že tam sú tie habanera, tak dokáže vás troška zapotiť, že cítite ju, no. Proste habanero, čili papričky sú nevyspytateľné. Mňa strašne sa robí horné podnebie teraz. Chcem ale povedať, aby ste teraz neočakávali, že si tie omáčky dáte a vás to, pretože my sme ich nerobili s tým cieľom, aby boli tak štiplavé, že nejsú konzumovateľné. Všetky tie omáčky majú chuť a zároveň štiplavosť vyváženú, aby sa síce stupňovali, ale aby sa stále dali normálne konzumovať a aby to bolo proste chutné a dobrý zážitok z jedla. Ale táto akože je cítiť dosť. Finále, posledná, tretia omáčka, Smoked Pain. Je to barbecue omáčka, ale fakt z tých všetkých barbecue omáčiek, čo sme mali, ako bol napríklad Satan's Blood, alebo 100% Pain, alebo teraz bola tá barbacoa od Hot Ones, táto má tú barbecue chuť takú najzaujímavejšiu pre mňa aspoň, samozrejme je to subjektívny názor, keďže sú to naše produkty, ale keby vám ich dám vedľa seba, tak podľa mňa každý jeden človek povie, že táto mu chutila najviac. Na zdravíčko, aj vám, na vaše. Ja tam cítim takú tú údenosť, keby ste si dali kabanos. Čo je sa asi? Kamoško. Oni prešli chuťou ešte viac tie omáčky, kámo, odkedy sme ich chutnali do môjho videa. Táto sa skladá z rajčín, z čili papričiek Trinidad Scorpion Moruga, čili papričky habanero, kokosový cukor, cibula, sôl a česnek. No, to je omáčka. Ja by som ju štiplavosťou prirovnal asi k tej Apollo Hot Sauce, čo sme mali tento rok poslednú, no, že? Určite, keby je to v Hot Ones, tak je to taká 8. Tak je to isto v tých posledných radoch. Ja si nepamätám, že by takto štípala. Chcem upozorniť, že ak nie ste moc konzumentom chili, tak túto poslednú omáčku asi radšej si nekupujte. Skipnite. Takže toto sú naše chili omáčky, ktoré sme teda vytvorili v spolupráci s Muerta CZ, Tropical Heat, mangovo-limetková svieža, Hell's Pizza, bylinková, talianská, provenzálska, najväčšia teda pecka, čo sa týka štiplavosti z týchto troch, Smoked Pain, barbecue zaúdená. Dúfam, že sa vám budú páčiť. Ak ste ich stihli objednať, dajte nám vedieť. Ak ste nestihli, nemusíte byť smutní. V januári vám teda dáme vedieť, keď dropne doskladnenie. A verím, že to možno tiež vyberáte 24 hodín. Bolo by to úžasné. A ďakujem vám za sledovanie a podporovanie tejto chili série. A strašne mi to robí radosť, že sme mohli vlastne takýto produkt pre vás
za to, že nás sledujete vytvoriť a že si ho môžete užiť s nami. Ďakujem ešte raz chalanom z Merta.cz, že do toho s nami išli, pretože bez nich by toto nebolo zrealizovateľné a hlavne, že do toho dali toľko námahy a fakt, že je v tom srdce, je to vidieť, že aj oni to robili s radosťou a že sme to jednoducho dokázali vyšperkovať na taký level, kedy sme s tým my extrémne spokojní a to sme fakt, že detailisti a s málo s čím sme spokojní. Ďakujem, že ste sledovali, dajte nám aj follow na Instagram, tam budú asi tieto updaty ohľadom dropu a užite si chili, nech vás štípe.